S viacerými extraligistami v zostave Prešovčania neumožnili Levočanom uhrať lepší výsledok. Vysoká prehra 19:41 však neznižuje výkon našich hádzanárov, ktorí bojovali a hrali naplno počas celého zápasu. V jeho úvode si po rýchlych breakoch hostia vypracovali 6-gólový náskok. Levočania hrajúci v červených dresoch sa nevedeli presadiť cez tvrdú obranu Prešova, miestami hraničiacu s pravidlami. Rivalitu medzi týmito družstvami potvrdila 10. minúta. Po zákrokoch na Hosu a v zápätí na Vilmana splanuli vášne hráčov, prerastli do šarvátky, po ktorej vylúčený Marian Tatarko musel predčasne pod sprchy. V našej bránke ho nahradil Juraj Mihálik, pre ktorého bol tento zápas krst ohňom. V dnešnom zápase sme prevedli to, čo sa od nás čakalo. De facto tí chlapci, ktorí tu nastúpili, trénujú s A-družstvom, takže nezostali dlžní svojej povesti. Ináč domáci hrali veľmi bojovne. My som povedal, že miestami sa hranicami únosnosti, ale to asi patrí k tomu koloritu a tomu folklóru miestnemu. Takže som rád, že to máme za sebou a určite aj diváci, že videli taký pekný zápas. Po tejto situácii sa hráči ukľudnili a do konca polčasu hrali už iba kvalitnú hádzanú. Do šatní oba týmy odchádzali za stavu 11:20. I po zmene strán sa mali diváci na čo pozerať. Prešov síce náskok stále zvyšoval, no na kvalite hry a atmosfére športovej hale to neuberalo. Veľmi dobrý zápas odohral Jožo Seman, ktorý konto Prešova zaťažil 9 gólmi. Jožo Málik pridal 4 presné zásahy, Pauš a Hossa po 3, Vilman a Míďaš si pripísali 2 góly a nakoniec Bohuš Seman a Bystri zaznamenali po jednom presnom zásahu. Dneska sme hrali vlastne s prvým družstvom extraligy, takže tak vyzeral aj výsledok, aj zápas. Chlapci sa snažili, len bohužiaľ na týchto hráčov nemáme. Škoda toho, čo sa zdialo na začiatku zápasu, pretože zase sme prišli na týždeň na 2 o brankára, ktorý chýbal, aj keď dneska náš nový brankár, myslím, odviedol na prvýkrát veľmi dobrý výkon. Športová hala opäť raz zažila pamätný deň a o tomto zápase sa ešte bude dlho debatovať. Levockí hádzanári cestujú v sobotu do Modry a na domáci zápas sa môžeme tešiť 16. apríla, kedy privítame Stupavu.